Bracho, šikovný si a daj si mu kosol až potom natáčaj. Áno, uznávam, že zvuk v minulom videu nebol úplne najlepší, tak dúfam, že dnes to bude lepšie. Je tu deň 4, čo vytváram hru ako maturitný projekt. Dnes som chcel určiť základnú ideu hry. Čiže chcel by som robiť príbehov orientovaný survival s prvkami fantasy, hlavne zo slovanskej mytológie. Čo si o tom myslíte? Napíšte do komentárov. Okrem dnešného veľkého premýšľania som sa hodil aj do systému lezenia po lane. Vytvoril som si provizorný objekt, pridal som mu collider nastavený na trigger, pridal som mu tak, aby kód vedel, kedy hráč bude v blízkosti lana. Pri testovaní som však zistil, že kamera sa nejako čudne buguje do objektov a tak som musel zmeniť systém, akým sa pohybuje postava na charakter kontroler. Keď som ho však nastavil, tak kamera robila helikopter! Našťastie som rýchlo zistil, že problém robí rigid body, ktorý sme nastavili minulý diel. Teraz budeme musieť fyziku riešiť cez charakter controller. Zmenil som teda kód a všetko funguje. Teraz keď hráč vstúpi do collideru s tagom clienable, začne sa postava pohybovať hore, ako keby liezla po lane. Na záver by som vám všetkým chcel poďakovať za super odozvu pri mojich videách. Píšte aj dnes, čo si myslíte o koncepte hry, aké mechaniky by ste radi videli. A hlavne ma sledujte, aby vám neušiel zajtrajší content. Čaute.